Ivan mal nezhubný nádor na uchu. Rozhodol sa pre operáciu. Na jednotke intenzívnej starostlivosti ale bojoval o život pol roka. Nakoniec zomrel. Podľa úradu pre dohľad nad zdravotnou starostlivosťou nemocnica pri liečbe mladého muža pochybila. Zdravotná starostlivosť nebola pacientovi zo strany dohľadaného subjektu poskytnutá správne. Operácia ucha bola úspešná, ale následne dostal tzv. Nemocničnú nákazu. On dostal nozokomiálne nákazy, ktorými je zaplnená nemocnica. A on mal rôzne septické zápaly brucha a plúc a všetkého, čiže on doslovne som povedal, že zomieral až v takých mukách. Podľa zistení úradu prostredie nebolo sterilné. Napadli ho vyšľachtené kmene baktérií, ktoré sa nachádzajú iba v nemocničnom prostredí. Úrad pre dohľad ďalej zistil aj nedostatky v prevencii nemocničných nákaz, ktoré sme postúpili na ďalšie prešetrenie kompetentnému orgánu, a to regionálnemu úradu verejného zdravotníctva. Dokonca jedna z operačných zákrokov, kde mu otvorili lebku, ktoré nerobili ani na operačnej sále, ale robili ju rovno na oddelení, kde za druhou plentou ležal nejaký iný pacient, ktorý mohol mať, viete, XY iných rôznych nákaz. Vo veci prebieha vyšetrovanie pre prečin usmrtenia. K vyšetrovaniu bol pribratý znalecký ústav a čakáme na vypracovanie znaleckého posudku. Nemocnici je úprimne ľúto vzniknutej situácie. V tomto prípade šlo o pacienta s niekoľkomesačnou poruchou sluchu, preto sa nedá vravieť o absolútne zdravom pacientovi. Na vlastnú žiadosť absolvoval aj konzultáciu v zahraničí, ktorá potvrdila navrhovaný postup liečby tak, ako mu bolo navrhnuté v našej nemocnici. Advokát, ktorý zastupuje rodinu zosnulého, požiadal nemocnicu o mimosúdne vyrovnanie. To ale nemocnica odmietla. Potom, ako budú mať k dispozícii dôležitý posudok od viacerých odborníkov, pôjde prípad pred súd. Dana Brixová, televízia Markíza.